Bratia, sestry, ja som povedal na skupinkách a chcem to ešte raz výrazniť, že Božie slovo musí v nás zanechať stopu. Tedy, keď sa káže Božie slovo, tedy, keď čítam Bibliu a ty možno počúvaš, alebo ty čítaš Bibliu a počúvame Božie slovo, to slovo v nás musí zanechať nejakú stopu. To znamená, že to slovo neprejde len tak cez mňa, ale ono je sadené do môjho srdca a necháva stopu. Ja o ňom rozmýšľam a pamätám si ho. Viem, že Boh povedal tak a tak. A každá skupinka, každá bohoslužba nás musí zanechať stopu. Božie slovo je jak semeno a Boh ho sadí do nášho života a nezabudni, že stále, keď otvoríš možno ty sama Božie slovo, alebo počúvaš na kázi, na skupinky a tak ďalej, alebo si to pustíš na nejakom media prehrávači, či už je to televízor alebo rádio, Božie slovo, kázané Božie slovo má zanechať v nás stopu. A Boh chce sadiť svoje slovo do nášho srdca, do nášho života, aj do našej mysle. Ja trošku o tomto by som chcel dnes s vami rozprávať. V celej 13. kapitole Matúša Ježiš káže jednu kázeň. Pretože môžeme na začiatok kapitoly vidieť, ten deň vyšiel Ježiš z domu a posadil sa pri mori. Okolo neho sa zhromaždili také veľké zástupy, že musel nastúpiť do člna a sadnúť si, kým celý zástup stal na brehu. A táto kapitola končí, hej, nie veršom 53, ale 58, ale verš 53 hovorí, keď Ježiš dokončil tieto podobenstva, odišiel odtiaľ. Čiže celá 13. kapitola je jedno učenie Ježiša Krista, ktoré Ježiš učí. A Ježiš hovoril v podobenstvách, my za chvíľku sa dotieme, ale jednoducho, podobenstva, ktoré Ježiš hovorí, hej, sú takou alegóriou, sa tomu hovorí. Alegória. A to znamená, že ide o také rozprávanie, v ktorom každý detail nesie so sebou, hej, taký hlbší význam. Alegória znamená, že Ježiš napríklad hovorí o semienku, ale keď vlastne otvoríš to semienko, alebo o kukoli a pšenici, ale keď jednoducho otvoríš to, čo Ježiš o čom vlastne rozpráva, tak má v sebe hlbší význam. A také podobenstva sa nazývajú, že to je rozprávanie, alebo sú to podobenstva, ktoré majú v sebe alegóriu, alebo sú takou alegóriou. Poď so mnou, alegória. Dobre, a ja by som chcel začať v podstate tou sejbou kukoli medzi pšenicou. Dobre, budeme vlastne v celej tejto 13. kapitole dnes, ak máš Bibliu, tak si dobre ju otvor, ak si robíš poznámky, tak pomaličky so mnou poďme čítať 13. kapitolu od veršu 24. Ježiš im preniesol podobenstvo. Hovorí, nebeské kráľovstvo je podobné človeku, ktorý na svojom poli zasial dobre semeno. Ľudia počúvajú Ježiša? A Ježiš hovorí, že keď chcete iným slovom poznať nebeské kráľovstvo, alebo o čom je nebeské kráľovstvo, tak nebeské kráľovstvo je podobné takému človekovi, ktorý na svojom poli zasial dobre semeno. Aké semeno? Dobre. Človek zasial dobre semeno. Nie zlé. Dobre. A na akom poli ho zasial? Na akom poli? Na svojom. To bolo jeho pole. Ja mám trošku pšenice tu. Mám trošku pšenice, zrnka pšenice. Čiže semeno bolo dobré a zasial ten človek na svojom poli. To bolo jeho pole. A hovorí, kým však ľudia spali, prišiel jeho nepriateľ, nasial kukoľ medzi pšenicu a odišiel. My vieme v podstate, lebo potom Ježiš vysvetľuje toto podobenstvo. On hovorí, že dobré semeno sú synovia Boží, že spravodliví, spasení. To zlé semeno sú nespasení ľudia, ktorí budú v podstate hodení do ohnivého jazera. Hej? A ten nepriateľ je Satan, diabol.
Ale všimnite si také malé detaily, že kým však ľudia spali, nebol to ten človek, ktorého pole bolo, keď ľudia spali. Keď ľudia zaspali a keď chcem to semeno priblížiť ku Božiemu slovu, hej, je to také zrnko, my sme tí ľudia, naše srdce je takou pôdou a Boh je ten, ktorý dobre sadí, my sme pole Božie, my patríme Bohu, Boh nám dal život, ale kým ľudia spali, ja nejdem ďalej, iba poviem, ide, alebo je to taký obraz duchovného spánku, my by sme mali byť bdeli, je tak, Biblia nás vyzýva, aby sme boli bdeli, ale keď ľudia spali, čo znamená, keď niekto duchovne spí, tak nepriateľ dostáva ako keby šancu, priestor prísť a zasadiť kukoľ, to zlé semeno, medzi dobrou pšenicou. Prečo nepriateľ nepríde počas dňa? Prečo prišiel tedy, keď ľudia spali? A ja mám pripravené také obrázky, aby jednoducho sme videli, o čo ide. Dobre? Tak môžeme vysvietiť. Obrázok číslo 1, tam, kde je pšenica. Dobre? A všimnite si, že kukol je veľmi podobný pšenici. Spravím ja? Tam dole máš K. Klikni na to kačko tu. Tak, a máš. Pozrite sa. Toto je pšenica. Pšenica nevie rásť v kameni. Toto zrnko, keď ostane celý čas do mechu, ono nemôže vyrásť. Takisto aj Božie slovo. Slovo Božie, keď ostane iba v Biblii, v mechu, nemôže doniesť úrodu. Božie slovo, keď prejde iba tak cez nás, nemôže doniesť úrodu. Nemôže v nás prísť ten Boží život, lebo Boží život je v tomto semienku. My nie sme, počúvaj dobre, my nie sme sýpka, sklad. Božie slovo neznamená, že ho vezmem a nechám ho takto, lebo na mojej dlani nevyrastie. Božie semeno, keď iba vložím do svojej hlavy a do svojho srdca, to ešte nestačí, pretože my nie sme sýpka. My nie sme nejaký sklad, kde donesú v mechoch pšenicu a uložia. Toto slovo musí, to semienko musí puknúť. Ono musí puknúť a musí nechať korene dole, ale stonkou rásť hore. Čo to znamená? Čo to znamená? Slovo, keď počúvam Božie slovo, kľudne môže prejsť cez mňa a vôbec nič vo mne nezanechať. Ja kľudne môžem čítať Bibliu, ale nič vo mne nezanechá. Kľudne môžem čítať Bibliu a poznať na spameť nejaký verš. Ale to je iba semeno, ktoré neprasklo, ktoré som položil do sýpky. Niekde som ho uložil. Ale ak to semeno zoberiem a mu porozumiem a pre mňa bude zjavením a otvorí sa mi, slovo Bože má v sebe život. Boží život. A keď to semeno pukne, ono rastie na spodok aj do vrchu. A Boh je ten dobrý človek, ktorý na svojom poli, tvojom a mojom srdci, tvoje a moje srdce bolo kamenné, hovorí Biblia, Boh nám dal nové srdce, mesité, úrodné, ktoré vie prijať semeno. A Boh seje. A všimnite si, môžeme na obrázok 2. To musí nechať koren dole a musí výraz aj do vrchu. Hovorí sa, že pšeničné semienko, také jedno zrno, keď zaseješ, vie priniesť 80 až 80 ďalších semienok. Čo to znamená? Do tvojej mysle, do tvojho srdca, do mojej mysle, do mojho srdca, ak necháme Božie slovo, a možno toto semienko jedno, aj teraz Boh seje. A možno jedno z toho semienka je láska. Boh sadí v tebe lásku. Boh sadí v tebe a vo mne svetosť. Pokoj. Semeno viery. Semeno dôvery. Trpezlivosť. Pevnosť, stálosť. Radosť.
Ale to semeno sa musí ujať v našom srdci. Musí prasknúť, puknúť, ale nie iba toho, ale ono rastie do výšky a prinesie úrodu, ovocie. Čiže keď je v tvojom srdci sadená láska, v mojom srdci láska, tak tá láska musí rásť, my ju musíme modlitbou polievať, lebo sme počuli, že Boh hovorí, že budeš milovať svojho Boha celým srdcom, celou svojou silou, mysľou, dušou a svojho bližňa ako seba samého. Ja som to počul. Ale možno zajtra príde konflikt a niekto mi ublíži. Ale ja som počul, že Boh chce, aby som miloval svojho brata. Aby som ho neohováral, aby som ho mal rád. Ale to je iba semienko. Ale keď ja som to prijal, hovorím, Bože, ja ubližujem takto ľuďom, odpusť mi. To semienko praskne. A teraz som prišiel do konfliktu a teraz ja spravím skutok. Dávno by som zbil toho človeka, ale teraz to slovo Bože vo mne už je. A ono prasklo, ja som to prijal, ja som ten, ktorý povedal Bohu, áno Bože, tak chcem žiť. A teraz prinesiem ovocie z toho. Ovocím lásky je, že budeš milovať toho, kto teba nemiluje. Budeš robiť dobre tomu, kto tebe zle robí. Napríklad ovocím pokory je, Boh sadí zrno pokory do tvojej mysle, do tvojho srdca. A ovocím tej pokory není, že iba budeš pokorný. Ale tá pokora má ovocie. Lebo keď vyrástie do klasu, tak v klase, v tom ovoci, bude viac. A to znamená, že nebudeš ohovárať brata. Nebudeš sa vysmievať tým, ktorí trpia. To je pokora. Pyšný človek nevie tieto veci robiť. Rozumiete? Pokorný človek, on áno, on sa pokorí, aj keď jeho to bude stať ujma. On si slávu nevezme. On nebude iného ohovárať a ubližovať, lebo jednoducho on je pokorný. Viete, kto ohovára, kto reptá, kto sa vyvyšuje, kto je namyslený? Ten, kto je pyšný. To je ovocie pýchy. Ale pokorný človek nebude ubližovať. Nebude ohovárať. A o mnoho viac. Pretože to semienko má v sebe Boží život a prináša iné ovocie. Môžeme ísť ďalej? Ale má aj korene. Každé také semeno má aj korene. Je tak, rastie na spodok, rastie do vrchu. Môžeme ísť ďalej? Mali by sme mať toto vo svojom srdci. A počúvajte dobre. Tam, kde Boh sadí to dobre, chce prísť ten zlý a sadí to zlé. A chce zasadiť pýchu, hnev, nenávisť, rozbité manželstvo, smilstvo, ovocie smilstva, cudzolostva a tak ďalej. Semienko cudzolostva, majetkárstvo, mamon a tak ďalej. Ale všetko tiež má koreň a všetko tiež má nejaké ovocie. A otázka je pre nás, že komu dovolíme sadiť do nášho života. Či sme bdeli a strážime a nedávame priestor tomu zlému, aby sadil do nás to zlé. Ale predtým, keď sme neuverili v Pána, keď sme si žili svoj život, tak Satan do nás sadil to svoje semienko. Keď sme prijali Pána, Pán nám odpustil naše hriechy, vymenil naše srdce, ale chcem povedať, že mysel je ešte stará. A keď my nedovolíme Bohu, aby sadil semienko svojho slova, života do našej mysle, budeme stále takí istí. Ak my nedáme priestor Bohu, aby sadil svoje slovo do nás, iba to slovo nám zjavuje, kto je Boh, nás má moc aj zmeniť. A naša mysel mala by byť tak čistá, nemalo by v nej byť semeno toho zlého. Možno ešte neni vidno stonku a možno neni vidno vlastne tú časť, kde je ovocie. Ale keď Boh sadí a on sadí dobre,
Chcem ti povedať, že niečo dobré je už v tvojom živote, sadené. Odkedy čítaš Bibliu, chodíš na skupinky, odkedy počúvaš kázne, tak už je v tvojom srdci aj tvoje mysli sadené, to Božie. Keď ťa napadne niekedy zlá myšlienka, niečo zlé, tak spoznaj, či to nemá nejaký koreň v tvojom srdci, v tvojom živote. Mnohokrát my jednáme na úrovni toho, že odrežeme tú vrchnú časť, odrežeme aj to, čo ešte vidno nad zemou, ale nejednáme s koreňom. Ale Boh nás vyzýva, aby sme mu dali priestor, aby Boh vytrhal, on nám pomôže, aby vytrhal to, čo ten zlý zasadil s celým koreňom. Mnohokrát máš možno smilné myšlienky, cudzoložné. A ty jednáš na úrovni toho, aby si nemal také myšlienky. Ale možno v hĺbke tvojho srdca je niečo, čo už nechalo koreň do tvojho života. A my potrebujeme jednať s koreňom, vytrhať ten koreň. Možno je tam semeno chudoby. Ty budeš stále chudobná. Tvoj život bude stále chudobný. To je semeno satana. Satan chce, aby človek žil chudobne, aby sa trápil. A my musíme jednať s koreňom, odkiaľ prišlo to prekliatstvo. Skadiaľ sa to prekliatstvo zobralo do nášho života. A niektoré veci nás budú bolieť, pretože keď ti vytrhnú zub, tak potom ostáva tam diera. A tá diera bolí, ale príde čas, že v podstate, čo sa stane? Sa uhoja, zacelí. A presne to je, keď vytrhneš niečo s koreňom, tak ostane tam nejaká diera. Ale to ťa uzdraví. To ťa uzdraví, aj mňa. Dovolme Bohu, aby sadil Božie slovo do nás a čím viac Božieho slova bude v nás, čím viac bude to Božie v nás, taký aj ľudia sme a tak budeme aj Boha poznať a tak aj Boha uvidíme. Môžeme ďalší obrazok? Tak by to malo vyzerať v našej mysli. Tak by to malo vyzerať v našom srdci. Iba to Božie. Nech dá Boh. Ale Boh už na tom pracuje, aby takto si vyzeral aj ty a ja. A my to potrebujeme vidieť a pochopiť tomu. Môžeme ísť ďalej? Nemáme tam nič. A nakoniec príde žatva, príde úroda, keď sa postavím pred tvárou Hospodinov. Poďme kukol, tam, kde je kukol. Ale pozrite sa na kukol. Musíš označiť všetko teraz a otvoriť. Ináč kukol má, keď dáme kukol alebo do vyhľadávača, ja tiež neviem, čo je to kukol, iba som si to vygooglil, tak sa hovorí, že kukol je viac druhov. Hej? Kukol môže vyzerať jak tento kvet, ale o čom hovorí Biblia, že prišiel nepriateľ a zasadil kukol, tak hovorí o tomto kukoli. Dajme druhý obrázok. Vidíte, napravo je kukol a naľavo je pšenica, že... Hej, naopak. Tu je pšenica, áno, a tu je kukol. Že ono, keď rastie, tak nedá sa spozorovať. Tak v podstate je podobné sebe. Môžeš dať ďalší obrazok? Že je to veľmi podobné sebe, vidíte? Teraz tu je pšenica a tam je kukol. Že ono, keď rastie spolu, tak veľmi, veľmi slabo sa to dá rozozdať. A Satan je taký stivý, on tak stivo chce sadiť. Aby to vyzeralo tak podobne, aby to bola... Nikdy nie je pravda, ale taká polopravda. A tak ďalej. On také simulantné veci chce robiť. Ale možno teraz dostanete spolu so mnou nové zjavenia. Hej? A počúvajte vlastnosti kukoľa. Kukoľ poškodzoval úrodu a spôsoboval majiteľovi poľa starosti a straty. Hovorí sa, že na východe v tej dobe, keď niekto mal niekoho za nepriateľa, tak oni to robili. Zobral kúkoľ a prišiel a posadil mu na jeho pole. Len preto, aby mu týmto škodil. Hej? Lebo toho stáli straty. Prečo? Počúvajte. Toto sa volá kúkoľ v lásky. Hej? A odborníci ho považujú, že je nebezpečný. Má v sebe jed. Je to burina, ktorá škodí zdraviu. Má jedovaté semena. A vlastne ten názov hovoria, že pochádza z francúzskeho slova, ktorý sa volá darnel. A čo znamená šípka aj opitosť. Čiže má v sebe omamné látky. Niekedy ho pridávali do piva. Hej?
Keď je semeno zomlet do múky a upečené v chlebe a keď sa konzumuje za horúca, jediaci človek, ktorý to je, môže pociťovať príznaky podobné opitosti, vrátane môže mať triašku a nasleduje to, že neschopnosť chodenia, chodiť, sťaženie reči, dokonca až zvracanie. Hej? To semeno šípka kúkoľa je infikované takými hubami, ktoré môžu v malých dávkach, keď iba trošku, tak spôsobí halucinácie. Viete už, prečo je to alegória, lebo Ježiš vedel, čo rozpráva. Hej? Ale keď je vo veľkých dávkach, tak môže úplne poškodiť centrálny nervový systém človeka. Že človek môže dokonca aj zomrieť. Hej? A Gréci aj Rímania, oni v tej dobe verili, že v podstate tie semena toho kúkoľa spôsobujú slepotu. A oni aj mali takú nadávku, že slepí alebo slepí, tak oni nazývali tou šípkou, tak grécky alebo Rímania, oni mali takú nadávku, že si slepí, hej, a tak ďalej. Môžeme ísť ďalej? Hej, má omamné látky, ako keby droga, ale škodí. Hej. A dokonca má, toto je dobré zjavenie, že má taký stimulačný účinok, hej, je, že narast koreňa. Čo to znamená? Iným slovom, romský stimulačný, hej, tento účinok. To znamená, že on bráni rastu. Keď sa dostane, tak bráni rastu. Keď sa zomelie na múku, tak má v sebe jed, opitosť, triaška, poruší ti centrálny nervový systém a tak ďalej. A čo robí? Bráni rastu, aby rástla pšenica. Čo robí kukoľ? Bráni rastu. Môžeme ďalej? Není veľký rozdiel. A hovorí sa, že ten kukoľ dáva 100 semienok. 100. Môžeme ďalej? A toto sa volá šípka. Toto je to semeno. Má v sebe omamné látky. Čiže nepriateľ prišiel a toto zasial, čo ani nebolo celkom rozoznať, čo je kukoľ a čo je práva pšenica. Môžeme ďalej? Chcem povedať jednu vec. Každé semeno, či je to semeno od toho zlého, alebo semeno od Boha v našom živote, v našom srdci, v našej mysli, ono má korene. A niekedy tie korene sa prepletú. Prepletú. Viete, čo to znamená? Niekedy v tvojom srdci, v mojom srdci, môže byť to Božie, ale aj niečo, keď sme dali priestor tomu zlému, aj od toho zlého. Ono niekedy rastie a rastie spolu, až tak, že korene sa prepletú. Viete, aký je to stav človeka alebo kresťana, keď príde do takého bodu, že on aj keď vie, že toto je hriech a toto je správne, ale on nič s tým nerobí. On nič s tým nerobí, pretože on si už zvykol tak žiť. Jeho to už netrápi, pre neho to je už normálne takto žiť. Korene sú prepletené. Prosím, nedovolme, aby korene sa prepletli. Aby to Božie sa preplietlo s tým, čo je od toho zlého. Ale dovolme Bohu vykoreniť to, čo je zlé v našom živote. Nie iba jednať s nejakými listami, s ovocím na vrchu, ale úplne dovolme Bohu, aby išiel do hĺbky nášho srdca a dať mu priestor, aby Bože, áno, jednaj so mnou a vytrni všetko, čo je zlé v mojom srdci. Bratia a sestry, to slovo samo od seba má v sebe život a ducha. Ježiš hovorí, že v mojom slove je duch a život. A keď je v nasadené slovo, ono to slovo vytlačí to zlé z nás. Ale my potrebujeme mať dobrý vzťah so slovom a potrebujeme správne počuť Boha Boží hlas. Lebo tento nerozumie tomu, čo Boh rozpráva, tak jednoducho to semienko nepraskla, neprináša ovocie. Božie slovo v nás má prinášať ovocie, Bože. Ono, to zrnko, každé zrnko Božieho slova má v sebe život a my potrebujeme ten život v našom živote, v našom srdci. A Ježiš na záver tomto príbehu hovorí, od veršu 51 hovorí, keď káže tieto podobenstva, hej, káže v podstate o rozsievačovi, vysvetľuje to podobenstvo, hej, potom káže
o kukoli medzi pšenicou vysvetľuje, potom káže o pokladia perle a o sieti a Ježiš hovorí, pochopili ste to všetko? Pýta sa ich. Pýta sa učeníkov, pochopili ste to všetko? Oni odpovedali mu, áno. Na to im povedal. A počúvajte dobre, bratia a sestry. Preto každý zákonník, ktorý sa stal učeníkom nebeského kráľovstva, podobá sa hospodárovi, ktorý vynáša zo svojej pokladnice nové i staré veci. Preto každý zákonník, ktorý sa stal učeníkom nebeského kráľovstva, čiže učeník nebeského kráľovstva, je hospodár. A ten hospodár vynáša zo svojej pokladnice, taká pôda je tvoje a moje srdce, taká pôda môže byť tvoja a moja mysel. Čo je zasadené do tvojej mysle? Čo je sadené do mojej mysle? Čo je sadené do nášho srdca? Viete, mnohokrát hovoríme, ja som dal celé srdce Pánovi, ale ten, kto má kľúč od tvojho srdca, ten, kto dovoluje a dáva právo, čo má byť sadené do tvojho srdca, si ty a ja. A ty povieš, nie. A ja hovorím, že áno. Boh to nechal na teba, na mňa, pretože ty sa rozhoduješ, či zriešiš, alebo nie. Ty sa rozhoduješ, či vykonáš to, čo chce ten zlý, alebo to, čo vie, že volá Pán. Ale Pán nám dáva silu aj schopnosti k tomu, aby sme nedali priestor tomu zlému. Je tak? Či nehovorí Biblia, že nedávajte priestor tomu zlému, lebo on obchádza ako revúci lev, hľada, koho by mohol zožrať. A na miestach Biblie môžeme nájsť, že Boh vyzýva, aby sme nedali priestor tomu zlému. Čiže učení nebeského kráľovstva ako hospodár. Hospodár čoho? Nejakej pokladnice, hej, z ktorej vyberá nové i staré veci. A moja otázka je, pýtam sa, čoho je hospodár? O čom rozpráva Ježiš? S čím hospodári učeník? Lebo on hovorí, na to im povedal, preto každý zákonník, ktorý sa stal učeníkom nebeského kráľovstva, podobá sa hospodárovi, ktorý vynáša zo svojej pokladnice nové a staré veci. Aký hospodár? Alebo čomu hospodár? S čím hospodárime? V Matúšovi 12. kapitole je taký príbeh, že Ježiš uzdravuje démonom posadnutého človeka. Ten človek bol posadnutý démonom, bol slepý a bol nemý. Hej. A keď farizei sa dopočuli, že tento človek bol uzdravený, tak oni povedali na Ježiša, hej, že vyháňa démonov iba mocou Belzebula, vládcu démonov. Že Ježiš to nerobí s Božou mocou, skrze Božiu moc. Že Ježiš tieto veci robí cez moc toho zlého, satana. A preto Ježiš hovorí od veršu 34, Matúš 12 od veršu 34 hovorí, vretiničie plemeno. Ináč, čo to znamená? Keby im povedal, vy ste falošní, falošné plemeno. Vy ste ľudia, ktorí sú falošní, stiví. Romanes vybíta sám, ste hadie plemeno. Vretiničie, zlé. Hovorí, ako môžete hovoriť dobre, keď ste zlí? A to znamená, že dobrý človek hovorí to dobre, ale zlý človek nemôže hovoriť to, čo je dobré. A toto Ježiš hovorí, ako môžete hovoriť dobre, keď ste zlí? Jak môžeš hovoriť dobre, keď sám si zlý? Lebo ústa hovoria to, čím je naplnené srdce. A verš 35 hovorí Ježiš, zatiaľ, čo dobrý človek vynáša dobré veci. Dobrý človek vynáša dobré veci z dobrého pokladu. A čo je tým dobrým v nás? To je to semeno Bože v nás. To sú tie Božie veci v nás. Dobrý človek vynáša dobré veci z pokladu, ktorý je dobrý. A hovorí, zlý človek vynáša zlé veci zo zlého pokladu. Čiže existuje dobrý poklad, existuje zlý poklad. Dobrý poklad má dobrý človek vo svojej pokladnici a ten zlý človek vlastne z toho zlého vynáša. A tak Ježiš hovorí, hovorím vám však, že v deň súdu sa ľudia budú zodpovedať za každé prázdne slovo, ktoré vyriekli. Alebo vyrieknú. Na základe svojich slov budeš ospravedlnený a na základe svojich slov budeš odsúdený. Čiže môžeme teraz takto
konštatovať, že srdce človeka je pokladnica, je tak, v ktorom každý z nás má uložený nejaký poklad. Každý z nás. Či už dobrý, alebo zlý. A toto presne zapričiňuje to, akí ľudia sme. A tak, jak Ježiš povedal, že dobrý človek vynáša dobre, z dobrej pokladnice. Zlý človek to zlé, zo zlej pokladnice, zo svojho pokladu. Čiže dá sa vynášať dobre bez Boha? Čiže potom všetko stojí a padá na to, čo máme vo svojom srdci. Ty a ja žijeme iba tak a podľa toho, čo máme vo svojom srdci sadené. A počúvajte, ak je v našom živote sadené semienko viery, ak ja naozaj verím, tak to úplne zmení, ovplyvní môj život. Ak ale ja nemám vieru, ak ale viera není sadená v mojom živote, ja sa nemôžem páčiť Bohu. Ak v živote týchto ľudí by Boh trošku nepracoval a nevidel ich srdce, tak by nevedeli spraviť krok, prísť a poprosiť, aby sme sa išli modliť za ich otca, o ktorom lekári hovoria, že zomiera. Nevyzerá to dobre. Semienko viery je, keď Boh hovorí, že v jeho ranách, Božie slovo hovorí, že v jeho ranách, v ranách Ježiša Krista je naše uzdravenie. Toto slovo, počúvaj dobre, môže len tak prejsť cez našu myseľ, aj naše srdce. Ja jednoducho môžem byť chorý a ešte hovoriť, že Boh dopustil, Boh dal, neviem, jak to vidí, ja verím, že Boh nedáva zlé choroby a zlé veci. Ale ja nikdy nepríjmem to uzdravenie, pokiaľ toto semienko nepukne vo mne. Ja môžem poznať túto pravdu, že áno, Biblia v Izajašovi v kapitole 53 hovorí v tom verši, že v jeho ranách je moje uzdravenie, ale že je, že sme uzdravení, tak píše. Ale pokiaľ toto semienko vo mne nepukne, nikdy neuvidím ovocie. Ono musí puknúť, lebo život je vo vnútri. Musím to prijať. Musím sa na to postaviť. Toto semienko musí nechať korene do môjho srdca. A keď prídem s tvárou tvár chorobe, ja budem proklamovať toto slovo. To slovo, aj keď lekári budú hovoriť zlé, ja proklamujem to Božie, ja sa za to budem modliť. Pane, daj mi vieru, daj, aby moja viera bola silná, lebo ja verím, že v tvojich ranách som uzdravený. Ja polievam, polievam, polievam. Až príde čas, keď to donesie ovocie. Možno úroveň tvojej viery a mojej viery rastie, zapustilo koreň, modli sa, ale ešte klas tam nemusí byť, preto nevidíme výsledky z toho. Ale aj v starom živote sme sa nadejali na Boha, tak jak teraz? Aj v starom živote sme tak verili? Nie, ani to slovo sme nepoznali. Aspoň ja som nikdy nepočul od kňaza, aby toto povedal. Ale keď slovo prišlo, keď Boh zasial, ja to prijímam. A keď príde tlak, konfrontácia, ja stojím a vyznávam to slovo. A nech dá Boh, aby sme videli z toho ovocie. Môžeme čítať pomaličky od začiatku 13. kapitolu od veršu 4. Biblia píše od veršu 3, že hovorili im veľa v podobenstvách. A učeníci sa opýtajú, že prečo im hovoríš v podobenstvách? Prečo ľuďom vonku rozprávaš v podobenstvách? Teraz dobre počúvajte, bratia a sestry. Je veľmi dôležité dobre počuť. Ja by som chcel, aby sme boli zrelí kresťania, ktorí veľmi dobre počúvajú na Božie slovo. Ktorí z každej bohoslužby alebo z každej skupinky, aj z každého čítania Božieho slova, keď doma sama číta sám, dovoluješ Bohu, aby sadil do teba to Božie. V tom semienku je život Boží. To slovo sa stalo telom. Prebývalo medzi nami. A chceme mať viac toho Božieho Boha v našom živote, tak iba keď
dáme priestor, aby semienko bolo u nás. Preto je dôležité veľmi dobre počúvať. Učeníci hovorili Ježišovi, prečo im hovoríš o podobenstvách? Ako keby si všimli, že mnohí neporozumeli tomu, čo si povedal Ježiš. Lebo Ježiš kázal kázeň o rozsievačovi o štvorakej pôde. Za chvíľku sa trošku toho dotneme. A potom, keď boli stiahnutí, tak učeníci hovorili Ježišovi, Ježiš, prečo im rozprávaš o podobenstvách? Oni určite nepochopili, alebo aspoň väčšina z nich nepochopila, čo si im povedal. A počúvajte, čo hovorí Ježiš. Pretože vám je dané poznať tajomstva nebeského kráľovstva. To semienko nemá v sebe iba Boží život, ale má tajomstva o Bohu. Má tajomstva o Božom kráľovstve. Má tajomstva, ktoré človek normálnou mysľou nevie pochopiť. Preto telesný človek nechápe Božím veciam. Ten duchovný vie pochopiť to Božie. Tajomstva sú v Božom srdci a Boh otvára svoje srdce a chce ho vyjaviť cez tajomstva tebe a mne, prostému človekovi. A tu už nejde o to, či vieš čítať, či vieš písať, či vieš položiť tvrdé i a mäkké i. Správne, tu ide o to, či správne počúvaš a počúvaš ten tlkot Božieho srdca, ktoré ti Boh chce zjaviť. A tu nepotrebuješ byť bohatý alebo chudobný. To je bez rozdielu. Boh nehľadí tak, ako človek hľadí. Keď národ si vybral za kráľa Saula, Boh vlastne určil, tak celý izraelský národ musel vidieť očami, že toto je ten kráľ, lebo on o hlavu prevyšoval ostatných. Bol o hlavu vyšší než ostatní. A keď prichádza Izaj do domu, vlastne Samuel do domu Izaja. A vtedy prišiel Eliab. Eliab musel byť ku sebe muž. Hovorí sa, že musel byť ku sebe a musel byť vysoký. Viete, čo bolo mysli toho národa a ľudí? Že kráľ podľa Boha je ten, ktorý je vysoký. Tak si vybral Saula. Preto Samuel reaguje, že toto isté predo mnou stojí kráľ. Lebo tak vidí človek. Ale David bol malý. A bol ryšavý. A viete, že niektorí biblisti vykladajú tak, že pravdepodobne David nebol synom jednoducho tej istej matky. Že Izaj bol otec. Ale David pravdepodobne bol synom inej ženy. Nejdeme do toho, ale niekto tak vykladá. Pretože, lebo bratia na neho zabudli, bol bokom, a potom v žalmoch David hovorí, že moja mama ma porodila, ako keby v hriechu som bol počatý. Nemusí to takto byť, ale môžeme vidieť, že medzi ním a bratmi bola nejaká diera. Bol posledný. Preto semeno Bože si nevyberá bohatý, chudobný, múdry, hlúpy. Lebo chce sadiť tak, jak do bohatého srdca, do chudobného, aj do hlúpeho a múdreho. Amen? A tak Ježiš hovorí, pretože vám je dané poznať tajomstva nebeského kráľovstva, ale im nie je dané. Či jedným je dané, iným není dané. Prečo? Či jazda Boh je vyberač osôb? Tebe dá, mne nie. Tebe dá zjavenie a mne nie. Ty si viac, ja som menej. Či Boh je taký, že robí rozdiely? A dokonca hovorí, lebo kto má, tomu bude pridané a bude mať nadbytok. Kto však nemá, tomu bude vzaté aj to, čo má. A teraz vysvetľuje Ježiš, prečo jedným je dané a jedným nie. A hovorí, plní sa na nich Izajašovo proroctvo. Budete len počúvať a počúvať, ale nepochopíte. Budete len hľadieť, ale neuvidíte. A hovorí, lebo otupelo srdce tohto ľudu. Ušami ťažko počuli, aj oči si zažmúrili, len aby očami nevideli a ušami nepočuli, aby srdcom nechápali a neobratili sa, ja ich neuzdravím.
Bohu sa veľmi ťažko pracuje s ľuďmi, ktorí majú tupé srdce. Hovorí, lebo otupelo srdce tomuto ľudu. Čo to znamená? Čo znamená mať tupé srdce? Kamenistú pôdu. Mať srdce, ktoré jednoducho nezájem o Božom slove. Nemá báze, nemá rešpekt pred Pánom. Je to srdce, ktorého nezaujíma Božie slovo. Je to srdce, ktoré nechce byť pre Boha. A Ježiš hovorí, vám je dané, lebo vaše srdce nie je tupé. Ale oni zatvrdili svoje srdce. A ešte raz hovorím, že Bohu sa veľmi ťažko pracuje s tupým srdcom, s človekom, ktorý má tupé srdce. Veľmi ťažko sa slúži človekovi, ktorý nechce, ktorý má tupé srdce. Veľmi ťažko hovoriť o Bohu s človekom, ktorý nechce. A možno sa tak stretáva s ľuďmi, možno je to niekto v tvojom dome. Ale aj Bohu sa ťažko pracuje s takým človekom, ktorý má tupé srdce. Ťažko počujúce uši. A s človekom, ktorý má zažmúrené oči. Čo to znamená? Tupé srdce je nechápavé srdce, ktoré Bohu nerozumie, nerozumie Božej vôli. Je to srdce, ktorého Boh nezaujíma. Jeho srdce je možno pre iné veci, pre rozkoš tohto sveta, pre slávu v tomto svete. Preto to je srdce otvorené. Ale pokiaľ ide o Bohu, a jedná sa o Boha, tak to srdce je tupé, je zatvorené. A potom hovorí ťažko počujúce uši. Oni nevenujú vážnosť Božiemu slovu. Možno pustíš doma pesničku, oni nechcú počúvať. Pustíš kázeň a oni povedia, že vypni to, ja to nechcem počúvať. Biblia píše, že preto prichádza Satan a kradne im slovo zo srdca. Zvyknem na skupinke, alebo aj takto, keď kážem Božie slovo. Chcem vám povedať, že nie každý má otvorené uši pre Božie slovo. Mnohokrát sa v dave ľudia hrajú. Není tam otvorené ucho počuť. A človek mnohokrát ani nerozumie, o čom to bolo. A viete, čo znamená zažmúrené oči? Nechce vidieť Boha. On nechce vidieť, že Boh nezrobí divy a zázraky. On nechce vidieť, že toto dielo je Božie dielo. To sú ľudia, ktorí sú slepí, ktorí nevidia. Aj keď sa budú diať divy, zázraky, aj tak neuveria. Lebo sú slepí. Boh ti dá život, Boh ťa uzdraví z choroby a oni napriek tomu majú zažmúrené oči. A tu robí Ježiš rozdiel. Hovorí, vám je dané. Vy úprimne hľadáte Boha. Vaše srdce je otvorené a ucho otvorené. Chcete rozumieť Bohu a Božej vôli. Si ochotný položiť život. Ale oni len prichádzajú, aby sa nasytili, aby boli uzdravení. Pozri sa, ja som kázal, ale tam rozprávali, tam sa hrali, tam sa venovali deťom. Vôbec nepočuli, lebo oni neprišli, aby počuli a spoznali Boha. Oni majú vlastné záujmy, ale vaše záujmy sú iné. Vy hľadáte Boha, Božiu tvár. A preto hovorí, komu bolo dané, dá mu viac. Ak si preto otvorený, Boh ti dá viac. Boh ti otvorí hĺbky svojho srdca a vyjaví ti tajomstva. Chceš poznať tajomstva Božieho srdca? Ja to chcem. Ale ak ja, keď jeden, alebo dvaja, alebo traja v tvojom dome sú zatvorení, aj keď im budeš hovoriť slovo, ktoré v tebe prasklo, pre nich to môže byť, že iba prejde z jedného ucha do druhého. Ty im povieš, veď tak ťa Boh miluje, že dal Ježiša. On povie, amen, amen. Ale nič to s ním nespraví. Lebo to nezakorenilo sa do jeho srdca. Ale keď sa to zakorení, mňa tak Boh miluje, mňa, Bože, ja teba chcem tak milovať. To semienko praskne. A prichádza Boží život. A rastie to v tebe. Nezatrastie s tebou nič, lebo máš hlboko koreň zapustený. Lebo ty vieš, že on ťa miluje. Nič s tebou nezatrastie. Ľudia mnohokrát hľadajú Boha iba vtedy, keď je ťažko. A tak hovorí Matúš 13:35, otvorím svoje ústa v podobenstvách. Ježiš hovorí, vyrozprávam, čo bolo skryté od založenia sveta. Viete, čo je v tom zrnku?
Niečo, čo bolo skryté, tajomstvo. A Pavol hovorí, tým najväčším tajomstvom, ja som už o tom kázal, tým najväčším tajomstvom, od vekov skryté pre človeka, nikdy nezjavené. Ľudia, Kristus v nás. Kristus, ktorý všetko stvoril s Otcom v nebi. Kristus, ktorý nad všetkým vládne. Nie iba pri tebe. Nie iba drží tvoju ruku. Ale žije v tebe. Vnútri. Nie iba pri tebe. V tebe. To je Kristus v nás. A Paul hovorí, toto je to najväčšie tajomstvo. Boh, stvoriteľ, v tebe. V mojom vnútri. Ja som jeho chrámom. Veď, ja som prostý človek, ja som chudobný. Ja nie som múdry, ja nie som ani poslušný. Ja ešte hreším. Ale daj mu priestor. Kristus v tebe, Pane, príď do mojho života. Príď do mojho srdca. Ľudia, keď je to úprimné, mocné veci sa dejú. A teraz Boh čaká celý deň od rána, kedy prídeš, aby ti odhalil tajomstva svojho srdca, aby si ho poznal, poznala. Otvorím svoje ústa, hovorí Ježiš, v podobenstvách. Hovorí, vyrozprávam, čo bolo skryté od začiatku sveta. Toto ti Boh chce ukázať aj mne. Toto, čo človek nevie múdrosťou tohto sveta ani pochopiť. Je to iný level. Nech príde taký level, keď slovo Božie bude na takej úrovni, že náš duch bude mu úplne poddaný a budeme vedení Duchom Svätým cez slovo Božie skrze nášho ducha. Viete, ja som na skupinke povedal, že človek má 5 zmyslov. Zrak, čuch, sluch, hmat, chuť. A telesný človek žije podľa toho. Telesný človek je ten, ktorý uverí, keď uvidí to, čo počul od lekára, to, čo počul od múdrych ľudí. To, čo ochutnal, to, čo ho sa dotkol, to je telesnosť. A Tomáš hovorí, uverím, keď svoje palec vložím do jeho rany, to je telesnosť. Ale duchovný človek, človek podľa ducha, človek, ktorý sa páči Bohu, on nežije podľa toho, čo vidí, čo počul, čo cíti. Niekedy cítiš bolesť, niekedy cítiš búrku, ale ty nežiješ z toho, čo cítiš. Ale žije z toho, čo povedal Pán. Duchovný človek kráča a stojí na Božom slove. Boh povedal. Boh zasľúbil. A ty na tom stojíš, aj keď cítiš, aj keď vidíš. Možno prídeš a tvoja mama, tvoj otec leží na smrteľnej posteli. A počúvaš, že lekári hovoria, že ťažko to je. A svojimi očami to vidíš. Vypôsobí to bolesť. V tvojom srdci to cítiš. Ale nemôžeš ostať na tomto bode. Telesný človek bude si lamať ruky a už nič, už lekári povedali, už zomiera. Toto je telesnosť. Ale duchovný človek sa vie z toho postaviť. Nedá priestor, aby Satan sadil klamstvo. Ale bude veriť do poslednej chvíli. Lebo stojí na Božom slove. Nie. Aj keď vidím, aj keď počúvam, čo hovoria, aj keď cítim, ale verím, že keď Pán povedal, že tento verí v Neho, je ním chránený. Že Pán nás prevedie tak, ako sme spievali. Či voda, či búrka, či oheň, On ma prevedie. Ja mu verím do poslednej chvíli. Aj keby prišla posledná chvíľa, že je zlé, neprestane mu dôverovať. Lebo keď môj život je v Jeho rukách, ja mu verím. To je nádej, to je dôvera. Nevšetkému budeme rozumieť a chápať. A Boh nepovedal, aby sme my všetkému chápali a rozumeli. Výzvovi, aby sme my verili.
Že tak, ako on robí najlepšie. A je dôležité, ako ho poznáme. Telesne zmyšľajúci kresťan je kresťan, ktorý sa ešte nedostal do bodu, kde by slovo vládlo nad ním a vládlo aj nad jeho zmyšľaním. A duchovný človek je ten, ktorého duch získal nadvládu nad jeho myslením. A keď Ježiš vysvetľuje to podobenstvo o rozsievačovi, bratia a sestry, on hovorí, že na kraj cesty, to znamená mimo srdca. Na kraj cesty, to znamená, že mimo srdca bolo zasiaté semienko. A to je to ku každému, kto počúva slovo kráľovstve a nechápe ho, prichádza zlý, uchytiť to, čo mu bolo zasiaté do srdca. Čo je problém tohto prvého typu? Kapitola 19, verš 19 to hovorí, 13, Matúš 13, 19, hovorí ku každému, kto počúva slovo o kráľovstve. Aj teraz my počúvame slovo o kráľovstve. A to slovo kráľovstve znie, že kráľovstvo je podobné rozsievačovi, ktorý prišiel a sadí zrnko Božieho slova. Boh chce dostať zrnko svojho slova do tvojho a do mojho srdca, do tvojho a do mojho ducha, do tvojho a do mojej mysle. A Boh sadí. A keby som teraz spravil fotku, tak jeden takto pozera tam na okno, druhý takto spí, tretí sa hraje s deťmi, ale nepozera na mňa, nepočúva. A viete, čo sa deje? Nechápe tomu. A toto je bod, do ktorého chce priniesť Satan ľudí, aby človek nepochopil posolstvo. Aby toto semienko, aj keď má v sebe život, ale nech ostane iba literou. Aby neprasklo. Lebo Satan vie, že keď to semienko praskne do tvojho srdca, tak to priniesie obrovskú stratu pre neho. Keď to semienko praskne v tebe a v tvojom srdci, tak to priniesie obrovský užitok pre Božie kráľovstvo. To zmení tvoj život, to zmení tvoju domácnosť, to zmení tvoje manželstvo a Satan to nechce. On chce ukradnúť slovo. Ale keď nemôže ukradnúť slovo, tak aspoň chce, aby si dal pozornosť inde, aby si mu nepochopil. Viete, prečo ľudia sú na tom istom bode mnohokrát? Lebo nechápu Božiemu slovu. A prečo nechápu? Ježiš hovorí, lebo otupelo ich srdce, je tupé. Není ostré, není otvorené pre Boha, je tupé, je kamenné, zatvorené. Ich uši nechcú počuť toto. Áno, poď hovor o svetských veciach. Poď hovor, jak vybaviť peniaze, jak spraviť tamto, jak tu ukradnúť, jak tu podvody, jak tu spraviť. Tam je otvorené, ale pre Boha je zatvorené. A mnohokrát aj oči. Oni uvidia Boha, uvidia, že Boh je dnes. Aj budú ho chváliť. A zajtra zabudajú. Ich oči sú zatvorené. Oni nevidia, že toto robí Boh. Oni nevidia tie výsledky, to ovoce, nevidia. Prosím, Pavlinka, kde je tvoja mama, kde je tvoj otec, keď videli, že si uzdravená? Keď si mala problémy, stále si mala krv, krv, krv. Kde je tvoja mama, tvoj otec? Oni nevidia. Nevidia. Keby videli a verili, boli by tu a odsievali by Boha. Ale nevidia. Ich ucho počulo, že je uzdravené. Ich dievčatko je uzdravené, ale oni sú hluchí. Prečo? Lebo Boh chce, aby boli hluchí? Nie. Nie, Boh nechce, aby človek bol hluchý a slepý. Boh neprišiel ohlušiť ľudí a zaslepiť. On prišiel otvoriť oči, aby videli svetlo v tme. Amen? Na kraj cesty je mimo srdca. A ja ti chcem povedať, nedaj priestor tomu zlému, aby slovo sa sadilo mimo srdca. Spolu so mnou, nedaj mi mu priestor. A možno ma aj rozumiete, prečo hovorím, chcem tvoju pozornosť. Chcem tvoju pozornosť na bohoslužbách. Aj keď sme na skupinke, nehrajte sa, nesrandujte, nerozprávaj. Ešte aj iným kradneš to, čo chce počúvať. Ale počúvaj. Buď otvorený pre Boha, nechaj, aby Boh konal v tvojom živote a Boh bude konať cez semeno slova. Chceš uzdravenie? Ono je, ale v semene Božieho slova, ktoré sa volá viera. Chceš požehnaný život? Chceš pokoj vo svojom živote? Ono je v slove Božom. Chceš spasenie? Ono je, aj spasenie je cez vieru.
Ono je v semene. Chceš, nech tvoj dom je spasený, tak musíš byť spolu so mnou, tak ako tá nádoba, alebo to pole čisté, kde bola čistá pšenica. Nedajme tomu zlému. Vieš, jak vyzerá tvoj dom? Ja som na skupinke povedal, ak ja budem mať sebe sadené od satana, od Boha. Od satana, od Boha. Kukoľ, pšenica. Kukoľ, pšenica. Ak jarmila má, kukoľ, pšenica. To je znamená taký polovičatý život, polovičaté kresťanstvo. Aj do mojho syna, aj do mojej dcery bude kukoľ, pšenica. Aj v mojom dome bude aj kukoľ, aj pšenica. A to, čo mu dávaš viac priestor, to bude. Ale ak v mojom živote vykorením kukoľ a bude čistá pšenica, v jarmilinom živote bude čistá pšenica, v našom dome bude čistá pšenica. A to, čo je v nás, to budeme sadiť do našich detí. Ľudia, my sa tu nehrajme iba o niečom, že jednoducho poviem, toto je nejaká inštitúcia. Sme škola, aby ste sa naučili písať a čítať. Tu nejde o čítanie, o písanie. Neviem, koľký z vás ste už toto pochopili. Tu ide o život. Tu ide o smrť a o život. Tu ide o to, že kde strávime večnosť. Tu ide o to, že či smerujeme do pekla alebo do neba. A toto nie je hra. Zatiaľ možno môže to tak vyzerať, možno tu pre niektorých to je iba skačeme, tlieskame, ale tu ide naozaj o život. Tu ide na to, aby sme vydržali až do konca. My nie sme nejaká inštitúcia Sikiu Vassar Futbal Tebajnen alebo jak loviť ryby. Držíme sa Božieho slova a chceme počuť Božie slova, dávame priestor Bohu, nech sadí do nášho života svoje slovo, svoju vôľu. Lebo Božia vôľa je v jeho slove. Na skalnatú pôdu, to je do srdca, bratia, sestry, kto sadí? Boh. Myslíte si, že Boh hodí semeno do skaly? Keby som toto semeno tu nechal rok, dva, tri, aj by som ho polieval na tento betón tu, nedokáže z neho nič vyrásť. Ono musí padnúť do zeme. A pán nesadil do kameňa. Nesadil do kameňa. Ani nikdy nesadí do kamena. Do kameňa. Ale ako keby na vrchu je hlína, ale na spodku je kameň. Pán sadí do dobrej zeme. Do dobrého srdca. Ale niekedy v našom srdci nedovolíme, aby odstránil kameň. Na vrchu je trošku hliny a na spodok je kameň. Ani pán nesadí do trňa. Pán není tak hlúpy, že uvidí na tejto strane trne, zoberie a hodí. Nech sa tak sadí. Nie, Boh nešliape po svojom slove. Jednoducho, on sadí do zeme, ale v tej zemi nebolo vidno trne, až naraz vyrástlo. Jak semeno rástlo, aj trne rástlo. A to trne udusilo semeno. Lebo človek nechal, aby tam boli semienka trňa. A na skalnatú pôdu do srdca hovorí, že nemá koreň a tak je len chvíľkový. Keď nastane súženie alebo prenasledovanie pre slovo hneď, odpadne takýto človek. Hej? A to je tá skalnatá pôda, to je srdce, ktoré jednoducho nemá koreň. Rastie iba do vrchu, ale nemá koreň. Dnes veríš, zajtra potrebuješ tiež veriť spolu so mnou. A ja verím, že Boh ti dáva silu veriť, brat, sestra. Si Boží miláčik a si požehnaný. Poď so mnou, ja som požehnaný Hospodinom. Ja som požehnaný Hospodinom. Presto, ja som požehnaný Hospodinom. A semeno Božieho slova je sadené do môjho srdca. Iba keď necháme sadiť, toto semeno má moc učiniť svoje. Iba saďme a nech to prasne. Keď hovoríš, Pane, ja príjmam Tvoje slovo. Pane, ja príjmam Tvoje slovo. Rozjímaš o ňom. Ono samo, pretože má v sebe život, ono spraví to, na čo ho Boh posiela. A tak Biblia píše, že Božie slovo sa nenavráti k nemu zase prázdne. Tak nedovolme, aby toto slovo iba tak prešlo cez naše uši. Ono, keď príjmeme do srdca, ono vykoná to, na čo ho Boh posiela. A ty si požehnaný, pretože Boh ťa našiel, aj mňa prekypil pôdu tvojho srdca, vymenil tvoje srdce aj moje.
A teraz Boh stále pracuje, sadí, chráni, stráži, aby neprišiel nepriateľ, aby tam nezasiel kúkoľ. A potom hovorí, do trňa určite, v podstate, viete už to, že do trňa bolo zrno zasiate u toho, kto slovo počúva. Zase aj on počúva slovo. Ale denné starosti a mámenie bohatstva slovo udusia, takže ostane bez úrody. Na skalnatú pôdu nemá koreň. Do trňa trne udusí. To Bože udusí. Viete čo? Toto je možno pre mňa osobne najhoršie. Najhoršia pôda. Je to človek, ktorý chce. Človek, ktorý sa teší z Boha. Ale naraz príde tlak, trápenie, chudoba. Možno niekto ti ublíži v zbore. A to tak dusí to Božie v tebe, že to zdáš. Že to zdáš a neprinieseš úrodu. Že spadne tvoja dôvera. Možno ti niekto zomrie, niekto ti ublíži a už ty neveríš tak Bohu. A to slovo je udusené, zničené. Neprinesie, nikdy nevyrastie do klasu. Viete, burinu nemusíš polievať, ona vyrastie. Keď niekto z vás sadí a sadí cibuľku alebo neviem čo iné, dnes tú burinu vytiahneš, zajtra vyrastie zase. Ale keď iba otrhneš a nevykoreníš s koreňom, tak ono tam ostáva a vyrastie zase. Vykoreňme to, čo je zlé z nášho života. Povieš, ja nevládzem. Slovo Božie má v sebe moc, silu a život, že vykorení to, čo je od zlého v tvojom a mojom srdci. Iba ho príjmi a rozumej. Marek, čo nám nechceš povedať týmto všetkým? Brato a sestra, dobre počúvaj Božie slovo. A príjmaj ho. Ver mu. Ver mu. Buď bdelý. Keď sa káže Božie slovo, buď myslou tam. Modli sa, Pane, chcem ti rozumieť. Ak povieš, ale ja zabúdam, tak chod na bohoslužbách s perom a s papierom. Povieš, ja nerozumiem. Tak si to prečítaj doma zase dvakrát, trikrát, štyrikrát. Lebo keď ty čítaš, Boh je s tebou a pri tebe, on ti ukáže, on ti zjaví, on ti otvorí. Komu Pán otvára zjavenia? Komu Pán otvára svoje srdce? Koho srdce není tupé, koho ucho není hluché a koho oči nie sú slepé, ale chcú uvidieť Boha. Ak raz Boh je v tvojom živote, je v tvojom dome, tak je tam. A povieš, jak tam môže byť? Lebo si ho pozval, on tam prišiel. Tak žij, ver tomu, že je tam. Ale Satan príde a povie, není tam, lebo pozri, jak hrešíš, jak žiješ. Ale Boh tam neprišiel, pretože či hrešíš, alebo nehrešíš. Boží syn Ježiš prišiel preto, lebo zaplatil. Aj keď si nezasluhujeme, zaplatil. On z jeho milosti je v tvojom živote, v tvojom dome. A teraz, čo je dôležité? Počúvaj ho. Počúvaj ho. A dovol sadiť do tvojho života srdca to, čo je Božie. A dovol, nech to rastie. On sa to postará. On dá ľudí do tvojho života, ktorí to polejú. Ktorí ťa pozbudia. Denné starosti, mámenie bohatstva, slovo udusia, takže ostane bez úrody. A do dobrej pôdy bolo zrno zasiaté u toho, kto počúva slovo. A chápe ho. Počúvať a rozumieť. Počúvať a rozumieť. Ten potom prináša úrodu. Jeden 100-násobnú, druhú 60-násobnú a tretí 30-násobnú. A kukol mal rásť až do posledy, až do konca. A keď prišli sluhovia, hovoria, Pane, či si nezasial dobre semeno do tvojej pôdy alebo na svoje pole? A kto nasial kúkoľ? Pán vedel, kto nasial kúkoľ. Čo hovorí? Človek, nepriateľ to spravil. Oni hovoria, Pane, pôjdeme a povytrháme to, čo je zlé? On hovorí, nechajme to rásť až do času žatvy. A potom sa oddeli to, čo je zlé, spáli sa do ohňa a to dobre sa položí do stodoly.
Chceš, aby Boh sadil do teba slovo, život, vieru, pokoj, nádej, lásku? Chceš rozumieť Bohu? Vieš, kde sa to začína? Pozorne počúvaj. Maj otvorené srdce, mysel, ducha. Každé slovo v tebe a vo mne musí zanechať stopu. Vieš, čo je takou stopou dnes? Že spravíš rozhodnutie: Pane, ja už sa nebudem hrať. Ja budem dobre, správne počúvať, lebo chcem, aby tvoje slovo vo mne bolo sadené. Ľudia, od toho sa to začína. Ak by som mal mať prvú tému pre prvý ročník a povedať ti niečo, na čo dávaj pozor, tak presne od toho sa začína všetko ostatné. Všetky ostatné kázne sú za touto kázňou. Tu sa to začína, správne počúvať Boha. A keď správne počúvame Boha a dovolíme Bohu sadiť a Duch Boží ti zjavuje, otvára tie Božie veci, Duch Boží sa stará o toto semienko, aby ráslo, chráni ho, aj ty ho chráň, polievaj ho, naraz príde klas. Príde klas, príde ovocie z toho, že si dal priestor Bohu sadiť do tvojho života. Už koľko rokov, bratia a sestry, Boh sadí do tvojho srdca života. A možno si myslíš, ja nie som taký kresťan. Už toľko rokov chodím a nie som taký. Ale niečo tam rastie. Niečo Božie tam rastie. Čo má v sebe život. Príde deň. A príde čas, keď dovolíš. A to zle bude vykorenené. A budeš jedným nádherným poľom. A keď Pán príde a bude žať z teba, nájde to dobré ovoce. Ja ti to žehnám. Ja ti to žehnám. Žehnám ti, saď v tvojom dome, v tvojom živote Božie slovo. Váž si Božie slovo. Nebuď slepý, nebuď hluchý, nemaj tvrdé srdce. Kto bude sadiť slovo do tvojho života, do tvojich detí? Kto? Ty. Kto bude sadiť slovo tam, kde si? Ty. Kto bude sadiť slovo do mami a do otca? Ty. Ale keď to schováš do vrecka, ono nevykličí. Ono to máš, ale nevykličí. Ono musí byť položené do zeme, prasknúť, prasknúť a dovoliť, aby to rástlo. Rástlo je na vrchol, na spodok. Ukoreňuje sa to v tebe. Nedovol, aby sa to spojilo s burinou. Nehovor na dobré, zlé a na zlé, dobré. Viete, kto hovorí na dobré, zlé a na zlé, dobré? Ten, kto už ani nevie, čo je, kto je, prečo tu chodí. Nikdy nestrať radosť Boha. A ty hovoríš, Marek, stále to rozprávaš. Ale neviem, či ma rozumieš. Keď sa ti už nechce chodiť na skupinku, keď sa ti nechce chodiť, keď nechceš chodiť na bohoslužby, keď ťa už nebaví tu sedieť, keď ťa už nebaví prísť, odísť, stojí ťa to dačo, peniaze, cesta, tu, naspäť, celý mesiac, mňa to toľko stojí. Strácaš radosť Boha. Strácaš radosť Jeho slova. Nie, nedovol, nikdy nestrať. Radosť Boha, keď Ho chváliš, uctievaš. Ale hovor, Bože, saď do mojho srdca, saď do mojho života. Bratia a sestry, poďme sa postaviť pred Jeho tvárou. Poďme prosiť za to vykorenenie toho zla. Dajme priestor Duchu Svätému pracovať Božími rukami do nášho srdca. Nech Boží duch položí svoje ruky teraz do tvojho srdca a nech jedna s tvojim srdcom. Nech jedna s tvojim životom, nech jedna s mojim srdcom, s mojim životom. Vlastnosti kukoľa, opitosť, je to burina, je to jed. Rastie spolu so pšenicou a keď sa rozmelie na múku, tak škodí zdraviu. Človek je omamený, dokonca vedie až do slepoty. Kukoľ nemá čo robiť v našom živote. Keď ľudia spali, vidíte, keď ľudia spali, kedy má výrast, keď príde čas toho rastu, keď už má výrast, tak zničí v podstate ten klas. Je to moment, je to bod, keď už chce Boh vidieť úrodu a vtedy tá úroda není taká, jak by mala byť. Slovo Božie v nás. Slovo Božie v nás. Nech ožije Božie slovo v tebe. To, čo vieš, to, čo poznáš, nech semeno Božieho slova teraz praskne v tebe a nech vykličí život.
Už vieš dosť Božieho slova. Áno, už vieš dosť Božieho slova. A Boh chce, aby si dal priestor, aby to semeno Božieho slova vyklíčilo. A ja sa modlím, nech Božie slovo vyklíči teraz. Nech puchne, prastie to semeno do života. Ak semienko neodumrie, nepriniesie život. A chceš byť silný, a chceš byť silná, a chceš byť bdelý, tak nemôžeš byť bdelý a silný bez Božieho slova v sebe. Čím viac Božieho slova v tebe, ktoré rastie, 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 tak vyzerá aj tvoj život. A chceš, aby tvoje kresťanstvo bolo dobré a pekné, začína sa to správnym počúvaním, začína sa to s prijatím Božieho slova. Postav sa na slovo Božie, lebo ono je večné. A Ježiš hovorí, všetko sa pominie, všetkému je koniec. V jeden deň všetko tak pominie a všetko, čo není Božie, ono skončí. Ale jeho Božie, jeho sväté slovo je večné, na veky trvá a bude trvať. Nech sa Hospodinov duch dotýka tvojho srdca, tvojho života. Nech sa Boží duch dotýka tvoje mysle, ak sú tam zlé veci. Ak si dal priestor zlým veciam, tak modli sa, Pane, očisti moju mysel, očisti moje srdce od každej buriny, od každého jedu. Hovor s Bohom, hovor s Duchom Svätým. Šera ma sa teraj, lemo si terej. Nedaj priestor klamstvu, neboj sa, nezomrieš, budeš žiť, lebo Hospodin je tvoj Boh. Hospodin je tvoj kráľ. Halelúja. Iba uver Pánovi. Uver Božiemu slovu. Šeramandos. Keramandos. Tento svet hynie, lebo neprijal Božie slovo. Tento svet hynie, lebo nechce mať nič spoločné s Bohom. Potrebujú Boha, iba keď oni ho potrebujú. Ale Boh nechce, aby sme ho využívali na tieto veci. Aj keď sa dá využiť, Boh chce, aby si ho čisto miloval. Aby si ho milovala. Keď miluješ jeho slovo, miluješ jeho. Nech zostupí Boží duch nad tebou. Nech Boží pokoj zostupí nad tebou. Nech Božia úroda príde do tvojho života. Nech Boh pokropí rosou neba to semeno v tebe. A ja uvoľňujem Boží život v tebe. Uvoľňujem Boží život v tvojom srdci. Uvoľňujem Boží život v tvojej rodine. Nech padne každá bolesť, trápenie, chudoba. Každá choroba, menej Ježiš teraz. Dosť bolo klamstva. Nedávaj priestor tomu zlému. Vieš, z jedného ucha ti niekto šepka, oni ťa nenavidia, nemajú ťa radi. Oni ťa ohovárajú, nedaj sa klamať. A možno cez druhé ucho počúvaš, ty zomrieš. Ty nebudeš žiť. A prichádza strach do tvojho života, nedaj sa klamať. Lebo Boh hovorí, že si v jeho rukách, si jeho miláčik. Si zrenicou Božieho oka. Možno z jedného ucha, prečo toľko chodíš za Pánom? To ťa niečo stojí. Áno, Božie kráľovstvo, ťa bude stáť niečo. Božie veci nás budú stáť niečo, dokonca všetko. Ale Ježiš hovorí, zhromažďujte si poklady v nebi, kde ich hŕd a mole nezožierajú. Áno, chcem si zhromažďovať bohatstvo v nebi. Preto chcem žiť na tejto zemi. Bohatstvo v nebi, tam si to zhromažďuj. Halleluja de vlah, Marosal de vlah, Gloria tuke de vlah. Ó, halleluja, poď ho chváliť. Poď polož svoju starosť, bolesť do Božích rúk. Dovol, nech Boh zotiera tvoje slzy, nech pokropia tvoje slzy to semeno v tebe, Bože. Halleluja, nehrajte sa, poďte uctievať. Poď ho uctievať, poď ho chváliť. Šeramandos, leremene, sedere. Ó, nech je vyzvinutá viera v tvojom živote, menej Ježiš. Ó, nech je vyzvinuté to Božie v tvojom živote, halleluja. Kerama se terem, si dobrou pôdou, požehnanou. Halleluja.
Aleluja. Tu Ježíš sa vrátia. Aleluja. Amen. Tu vrátia sa vážma. Aleluja, kam mám tu dvlášť, tu Ježíš sa vrátia. Aleluja, nech je pokropené semeno v tebe, vrátia sa vrátia. Až má Boží dášť na teba, círke, Boží dášť. Mary Ben, tu na líke ďa. Po tri to dive sú uši ja. Bešes Andre slava leda deskri. Tu sa Ježiš mi rol. Kráľis, usievaj ho, usievaj ho. Aleluja, aleluja, aleluja. Boží dáš na teba. Božia rosa na teba, mene Ježiš. Nech ťa Boží duch občerství rosou z neba, z Hermona. Ora bandosaj. Bože slovo v tebe teraz začína žiť. Halleluja, halleluja. Bože slovo ťa mení. Kora mama, dáva ti silu a prináša ti víťazstvo do tvojej situácii, do tvojho života. Bez Bože, ja teba verím. Bože, ja príjmam tvoje slovo. Ja príjmam tvoje uzdravenie. Ja príjmam tvoje požehnanie, lebo som tvoj požehnaný. Lemo santeraj, lemo santeraj. Lemo santeraj, mondes, korabaj. Hela rama, mama, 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 so. Shera mama mande, rabande, rabande. Era mande sai, poď, poď volaj na Pána, poď modli sa v jazykoch, poď. Poď volaj Božiu moc, poď tuž po Božej moci, po Božom dotyku. Shera magande roz, lere mo sinerem, lero mo handirachaj. Azda sudela, azda sirunau, onda baron. Si tak dobrý Bože, si tak dobrý Bože, vylievaj sa do nás, vylievaj sa do nás, vylievaj sa do nášho života, dotýkaj sa Pane, brata, ktorý je v nemocnici, otca, ó Pane, my neprijímame to, čo hovoria lekári, stojíme na Tvojom slove a proklamujeme Tvoje slovo na ňom, v Tvojich ranách je uzdravený. V tvojich ranách je práve teraz uzdravený. A ty ho dvíhaš. Dvíhaš ho, posilňuješ ho. Hera bandore besaj. Tavel ty rúrat pravende.